aká bola situácia, čo sa vlastne dialo? Večer, ako vždy, som sa osprchovala a išla som pozerať telku. A keď som sadla k televizoru, tak som videla, ako sa začalo všetko triasť, všetko začalo padať. Proste, aké by sa rúcal dom. Utekala som vonku, volala som na syna, aby išiel von. Vybehli sme vonku, to bolo možno pár sekúnd a bolo pohroma, bola, všetko bolo rozhádzané, porozbijané. Nedá sa to ani opísať, taký pocit som v živote nezažila. Čo ste robili v tom prvom momente? V prvom momente som si myslela, že hlavne, že by sme to prežili, a myslela som, že nejaká vojna začala, alebo aké by nejaké lietadlo spadlo, alebo čo také. Proste nepomyslela som si nikdy, že by som ja zažila zemetrasenie. Nikomu sa nič nestalo? Chvála Bohu, všetci sme v poriadku, len neviem, ako bude s tým domom, s bývaním. Aká to je situácia? Situácia je veľmi kritická. No, všetko rozbité, čakáme, čo bude. Mal by prísť statik asi skontrolovať to? Áno, čakáme na statika, že čo povie statik. Keď tak budeme upratovať, keď nie, tak neviem, čo bude ďalej. Kde ste strávili noc, aj keď ste veľa toho asi nenaspali? Nie, vôbec sme nespali. Boli sme tu dlho na ceste pred domom, lebo tu boli aj susedia, tak sme už tak upokojovali jeden druhého a zobrala nás sestra do seba. Aby sme aspoň trošku, tak sme posedeli v noci, lebo čo, spať sa nedalo, lebo to človek myslel iba na to, čo sa dialo. V obci celkovo vypukla panika predsa len večer, čiže asi ľudia sa báli, že či to bude ešte pokračovať? Áno, čakali sme, lebo jedni hovorili, že ešte bude ďalšie 9.15, jedni, že bude o 9:30 a my sme už mali takú paniku, že už sme sa báli vôbec tu na dvor ísť, tak už sme stali iba na ceste a čakali sme, čo bude ďalej. Zobrali sme si iba pár vecí, aby sme aspoň oblečení boli a čakali sme, čo bude. Ďakujem pekne.